Moji milí priatelia, dovolte, aby som vás privítal v mojej internetovej televízii Vedomie TV. Dnešná relácia sa bude volať Buď sám sebou. Prečo som si vybral túto tému Buď sám sebou? Tak v podstate aj preto, že od poslednej relácie som trocha zasa povyrástol. Trocha som sa posunul ďalej, prišiel som na nové myšlienky. A chcel by som vám všetkým povedať, aby ste boli sami sebou za akýchkoľvek okolností a akomkoľvek prípade. Napríklad ja dnes, ako som sem išiel som sem samozrejme pešo, je to niekoľko kilometrov, je to vlastne zo Šamorina do Čilistova. Z Čilistova som sem musel prejsť popri Dunaji až sem. Rozhodol som sa, že budem chodiť bosý. Prevažnú časť života chcem chodiť bosý. Pokiaľ sa bude dať a pokiaľ to budú okolnosti dovolovať, chcel by som chodiť bosý. Prečo bosý? Vyzul som si topánky a pociťujem tú slobodu. Pociťujem slobodu na nohách. Dotýkam sa zeme, dotýkam sa trávy. Chodím po vode, chodím po pláži tuto a cítim tú vodu, cítim kamienky. Cítim každú nerovnosť, cítim každý bodliak, cítim trávu, cítim mokro, zimu, teplo, tvrdosť povrchu. Chcem byť sám sebou a toto mi príde ako prirodzenosť, ako moja odveka túžba chodiť bosý a cítiť proste všetko na nohách. Myslím si, že na nohách máme citlivejší hmat ako na rukách. A sú to vnemy, ktoré sa ako nám dostávajú cez naše nohy. A beriem to ako súčasť mojej slobody, ako toho byť sám sebou. Takže išiel som sem celú cestu bosý a aj domov pôjdem bosý a cítim tú úžasnú slobodu a to, že som sám sebou. To, že si niekto o mne myslí, že nejaký blázon ide na boso, tak neregistrujem to tak, proste som sám sebou. Ďalej, ako ste si možno všimli, trocha som si nechal doraz bradu, hlavu si stále vyholujem. Vlastne aj tá brada, odjak živa ma to ťahalo k tomu, aby som mal bradu. Len vždy som sa tak bál, že čo na to povie okolie, čo na to povie moja rodina, čo bude v práci. Prídem o prácu kvôli tomu, že si nechám bradu, ako budem vyzerať. Čo si o mne pomyslia iní. A teraz som si tú bradu nechal naraz. A čo si o mne pomyslia iní, to je ich vec. Už ma nezaujíma to, čo si niekto o mne pomyslí. Proste som sám sebou. Som slobodný, som voľný a som sám sebou. Cestou sem som sa zastavil v Čilistove na mŕtvom ramene. Dal som sa do plaviek a okúpal som sa. Cítil som nesmiernu slobodu. To, že proste takýto úžasný, krásny deň idem, len tak si zaplávam vonku v prírode, bez nejakého dlhodobejšieho plánovania. Plával som, mal som radosť, bol som z toho šťastný. Až tak som bol z toho šťastný, že som sa jednoducho rozosmial. Smial som sa. Ľudia na okolí pozerali, že sa to tam smeje, prečo sa smeje. Ale ja som sa smial od šťastia, od radosti. Uvoľnila sa zo mňa energia. V tej vode som sa cítil slobodný, voľný, sám sebou.
Potápal som sa tam, plával som, šantil som sa ako malé dieťa. Takže cestou sem som zažil strašne veľa krásy a strašne veľa slobody. Ešte by som chcel spomenúť, v Čelistove rastú, neviem, či 2 alebo 3 lipy, také väčšie sú už. Išiel som po chodníku okolo nich, zacítil som úžasnú vôňu, kvitnú. Tak som išiel ku ním a asi 5 minút som tam stál a ovoniaval som. Strebával som tú vôňu do seba. Takže odporúčam každému, nech robí v ten daný moment to, čo vás robí, aby ste boli sami sebou. Prečo je to dôležité, aby sme boli sami sebou? Pokiaľ sme není sami sebou, nevnímame ten svet takými očami, ako keď sme sami sebou, vtedy ten svet vnímame. Veľa vecí má od poslednej relácie, veľa vecí som sa v podstate dozvedel, nových, rôznych. A je to úžasné. Odporúčam ľuďom, aby boli sami sebou. Vlastne od poslednej reportáže som sa podozvedal zasa nové veci. Prešiel som, opäť síce bolo to len krátka doba, ale prešiel som urýchleným vývojom a cítim obrovskú potrebu byť sám sebou. Nepozerať sa na ostatných ľudí, čo si kto pomyslí, kto bude mať o mňa akú mienku, vôbec, ale vôbec ma to nezaujíma. Ja sám sebe musím mať pocit toho, že som sám so sebou spokojný, že som šťastný, že to, že som sám sebou ma naplňa. Vidím svet krajší, vidím ho lepší. To je vec, ktorú som objavil, ktorú priebežne objavujem už niekoľko rokov, ale v podstate teraz som prišiel do takého štádia, že mám obrovskú potrebu a túžbu vyjadriť sám seba, byť sebou. To všetko obnáša nielen to, ako sa správam, ako vyzerám, čo nosím oblečené, či chodím bosý, či sa kúpem vonku na jazere, či čokoľvek robím vonku, ale proste aj to, že píšem poéziu, píšem knihy, fotím, malujem. Proste čokoľvek, pohľadíte zviera, pohľadíte dieťa, čokoľvek. Pozorujete veci okolo seba. To všetko vás vytvára. To všetko z vás robí to, kým ste. Pokiaľ máte potrebu ísť bosí, urobte to. Pokiaľ máte potrebu malovať, urobte to. Pokiaľ máte potrebu fotiť, urobte to. Pokiaľ máte potrebu písať básne, literatúru, urobte to. Pokiaľ máte potrebu okúpať sa v jazere, urobte to. Pokiaľ máte potrebu objať strom, urobte to. Pokiaľ máte potrebu objať najbližšieho človeka, ktorého máte pri sebe, urobte to. Pokiaľ máte potrebu sa len tak smiať,
bláznivo smiať, bez dôvodu, urobte to. Pokiaľ chcete sa prechádzať po pláži plnej kamienkov a chodiť popri tom po vode a cítiť tie kamienky, tú vodu, tú energiu, urobte to. Proste buďte sami sebou. Pokiaľ nebudete sami sebou, nebudete celiství, nebudete úplní. Nevyjadrite sa. Nevíde z vás to, čo z vás má výjsť. To svetlo, tá energia, to úžasné, čo z vás má výjsť, nevíde. Vy sa nevyjadríte. Nevysvietite sa. Keď sa nevysvietite, nenaplníte to, kvôli čomu ste tu, na tejto krásnej, úžasnej planéte. A tým pádom nebudete môcť pomáhať ostatným ľuďom na ich vlastných cestách. Na tom, aby každý na tejto úžasnej, krásnej planéte, každá ľudská bytosť mala túžbu byť sama sebou. Aby sa každý z nás mohol vyjadriť, vysvietiť. Takže toto je úžasná vec. A ešte vám poradím, už keď chcete byť sami sebou a aj to dať navonok najavo, že chcete byť sami sebou, tak to robte najlepšie, ako viete. Pokiaľ to nebudete robiť najlepšie, ako viete, tak v podstate nepocítite tú úplnosť, to, že sme všetci prepojení, to, že sme prepojení so zemou, s vesmírom, s Bohom, s ľuďmi, so zvieratami, s rastlinami, že láska je všade. Láska je v nás, láska je vo vode, láska je vo vzduchu, láska je v stromoch, zvieratách, ľuďoch, kamkoľvek sa pozrete, čokoľvek chytíte do ruky, alebo čokoľvek uvidíte, je láska. My si musíme uvedomiť, že nás obklopuje len a len láska. A keď budete sami sebou, tak tú lásku budete žiť, budete ju vyjadrovať, budete ju žiť, budete ju vidieť. To, ako nás obklopuje láska. A že všetko to zlo a tá temnota je len ilúzia. A to všetko zmizne. Vtedy pochopíte, že existuje len svetlo a láska. Takže hlavne vám to prinesie obrovské šťastie. Proste budete sa cítiť šťastní, kamkoľvek pôjdete, budete vysmiatí, lebo vy viete, že ako to všetko funguje, ako to všetko je. To, že nás obklopuje láska a my sami sme láska. A že všetko je jedno. Všetko je v jednote. Takže, milí moji diváci, snáď toto video bude stáť za to, aby ste si ho zliadli a nebudete ľutovať, že ste si ho zliadli. A poprosím vás, šírte ho, pokiaľ sa vám bude dať. A ja vám za to veľmi pekne ďakujem a držím vám palce na vašej ceste byť sami sebou. Keď budete sami sebou, budete chodiť po ulici bosí, po meste bosí, po parku bosí. Budete si vychutnávať život, ktorý je úžasný a ktorý vám prináša každú sekundu prítomného okamžiku
nové a nové dobrodružstvá, na ktoré sa ja osobne na každé dobrodružstvo teším. Čo mi zasa život prinesie? Aké nové krásne dobrodružstvo? Som v očakávaní tých dobrodružstiev. A poviem pravdu, už som aj závislý na tých dobrodružstvách, lebo viem, že kvôli ním som tu. Že Boh je život v pohybe. My sme Boh. Takže, moji milí diváci, som šťastný, že som opäť mohol natočiť video. Po istej dobe bol som zaneprázdnený pracovne, ale som šťastný, že vám toto moje nové poznania môžem odozdať a šíriť to takto ďalej medzi vás a svietiť vám. A verím v to, že vy, keď si všetko toto uvedomíte a prídete na to, ako to funguje, pochopíte, príjmete, že takisto aj vy budete svietiť ostatným ľuďom vo svojom okolí. Moji milí diváci, veľmi vás milujem, posielam vám veľa lásky a veľa svetla na vašej ceste. A ďakujem, že ste si pozreli toto moje video. Želám vám krásny deň. Majte sa. Čau. Čau. Milujem vás. Čau. Jaj. Čau.